Príjemné dobré ráno z Nimnice, kde sa nachádza aj táto vodná priehrada mládeže. A nelek odsud kika, sedem podívať a ja si ju skontrolovať jedny kúpele. Toto je tá výletná loď, čo si mi sľuboval, hej? Áno. Naše kúpele patria medzi najmladšie kúpele Slovenska. Prešli sme komplexnou rekonštrukciou. Voda je veľmi vzácna, je stredne až vysoko mineralizovaná. Ubytovať sa môžete v jednom ze 7 kúpeľných domov. Toto je hlavní budova a ja sa jdu podívať na jeden dvoulúžkový pokoj. Tady vidím koupelnu, lednice, docela veľká. Skúšime matraci, ale tá i tady vypadá úplne v pořádku. Ubytová o mosti, dá sa zorientovať, človek sa naučí, kde je aká budova. Odkiaľ vy ste? Z Trnavy. Ako sa v Trnave rozpráva? Tam myslím tie... Velice len tvrdá. Mnau? Mnau. Spokojná ste tu, čo hovoríte na procedúry? Veľmi dobre. Jeho poznáte? Nie. Spokojní ste? Za chvíľu procedúra a... Potom zase leháro. Pokoj na mne působí veľmi príjemne, je prostorný, moderne vybavený a ja proto hodnotím ako 4 hviezdičky z možných 5. Toto je hlavní jídelná, kde sa snídanie, oběd i večeře podávajú formou bufetových stolů. No a ja jdu ochutnávať. Som tu už asi 5. alebo 6. krát, takže viem to oceniť. Aj kvôli tejto strave sa sem vraciam. Nielen kvôli krásnemu prostrediu, kvôli výborným procedúram, milému personálu. To bola taká dokonalá učebnicová odpoveď toto. Ďakujem pekne. Vy ste učiteľka? Áno. Podľa čoho spoznáme takého lázenského frajera, kúpeľného frajera? No, chodí a vracia sa k nám každý rok. Aj balia babi veru. Hej, že prídu takí akože vyfešákovaní. A... Prídu vyfešákovaní. A každý pobyt iná láska. Áno, aj skoro aj tak sa dá povedať, na to sú kúpele u nich. Nebudete veriť, za 6 mesiacov bude mať 90 rokov. Ja vám neverím. Česne sú. Mladíme sa už nenávratí. Ešte jednou môžem? Je to takový poctivý jídálenské jídlo, není tomu co vytknout a přesně to sem pasuje. A ja proto hodnotím ako 3 hviezdičky z možných 5. Největším lákadlem této lokality jsou samotné kúpele s opravdu velkým množstvím léčebných procedur, hlavně se zaměřením na trávicí, dýchací a pohybové ústrojí. Jak se vám šlape v té vodě? Dobre. Krásná voda? Ano, ano, spokojná. S kým jste tam? S manželom. Ako jste se zoznámili? Na zábave. Zábave. Vy ste sa hneď zalúbili do nej? Áno. Budeme mať na budúci rok v januári. Áno, veľmi dobrú ženu mám, veľmi dobrú manželku. Ležím v vane CO2 uhlíkovou koupelí, no a ja hodnotím ako 5 hviezdiček z možných 5. Aké bude teda celkové hodnotenie? Kika kúpele jednoznačne splnili moje očakávania a proto prošli. A my vám už o týždeň ukážeme ďalší zaujímavý tip na letnú dovolenku. Krásne ráno! Krásne ráno! Kudy sa jde do Bojnic? Dopredu. Dopředu? Tak, plnou barou, prosím.